Myslím si, že potrebujeme spraviť z toho veľkú verejnú tému. Každý, aj na Slovensku, by si mal uvedomiť, že tí, ktorí utekajú pred vojnou, sú tí najzraniteľnejšie. A aj na Slovensku máme množstvo detí, ktoré prišli z Ukrajiny a potrebujeme sa o ne postarať. Najlepší spôsob, a preto je tá európska téma, je zabezpečiť plnú informáciu o každom tom dieťati v rámci členských štátov a ideálne prepojiť vlastne registračné databázy o týchto deťoch. Toto je veľmi dôležité, pretože mnohé tie deti utekli aj same alebo v doprovode niekoho iného. Po vojne budú hľadať svojich blízkych príbuzných rodičov a zároveň je dôležité, aby o tie deti sa tie krajiny postarali v plnom bezpečí a naozaj mali tie deti nárok na všetky tie základné sociálne zabezpečenia, na ktoré má nárok každé dieťa aj na Slovensku. Toto je v tejto situácii úplne kľúčové. Takže o toto sa snažíme. Jedna z tých kľúčových vecí je registrácia. A myslím si, že tu nám Európska únia môže a aj musí pomôcť, pretože zatiaľ je to čisto v rukách členských štátov. To znamená, spôsob, ako registrujeme tie deti, je na autoritách alebo na úradoch členských štátov. A potrebujeme tie databázy prepojiť, pretože tie deti sú extrémne ohrozené. Totiž to treba si povedať, že súčasťou vojny sú mnohé zverstva a hrozostrašné situácie a takisto každý sa snaží, kto je súčasťou týchto zverstiev aj nejakým spôsobom zarobiť na tej vojne. Funguje tu množstvo gangov, príkupníkov s ľuďmi a s deťmi zvlášť, čiže my potrebujeme tie deti ochrániť. Čiže okrem tej registrácie potrebujeme účinným spôsobom bojovať s týmito príkupníkmi a s gangmi, ktoré dnes tie deti možno aj privážajú do náuzem Európskej únie, ale za úplne iným účelom, ako je ich lepšia a svetlejšia budúcnosť. Čiže tie deti jednoducho môžu byť zneužité a dopadnúť veľmi zle. Takže potrebujeme zabrániť tomuto. Máme na to účinné inštitúcie, keď ich registrujeme, takisto máme inštitúcie, kde si vieme pomôcť naprieč členskými štátmi, či už prostredníctvom Eurojustu alebo Europolu. To sú inštitúcie, ktoré môžu vyšetrovať cezhraničné zločiny, pomáhať nám v tom, aby sme zabránili kriminálnikom zneužívať tieto deti. A v neposlednom rade naozaj potrebujeme praktickú pomoc zo strany Európskej únie. Uvedome si, že mnohé tieto deti potrebujú ísť do škôl, do škôlok. A sami vieme, že na Slovensku máme aj problém s kapacitami v tejto oblasti, takže potrebujeme systematickú dlhodobú pomoc pre sociálne zabezpečenie týchto detí. A keď hovorím o sociálnom zabezpečení, tak to samozrejme zahŕňa aj základné právo na vzdelanie. A myslím si, že práve tu aj z pohľadu Slovenska, keďže mnohé tieto deti zostanú na Slovensku v najbližších týždňoch, mesiacoch, možno rokoch, potrebujeme sa o ne postarať. Takže je to veľmi, veľmi citlivá téma. Mnohí sme videli tie obrázky detí v zúboženom stave. Naozaj je to zúfale a každému dieťaťu musíme pomôcť. Je to naša povinnosť a o tom sa dnes bavíme, ako vlastne spojiť sily v Európskej únii. Čiže týka sa to inštitúcií, registrácie a takisto financií na podporu týchto detí, ktoré sú aj na Slovensku a budú prichádzať na Slovensko.